Boże niebieskie oczy, no nasz Kral niebieski, dziękuję za Twoją miłość, którą si nam aj dnes dal, oče. A dopriel si nam túto miłość, túto hodinu, Pane, aby sa mohli zhromaždiť a aby mohli počúvať Tvoje slovo, oče. Aby mohli byť ešte viacej takí posvetení a pripravení na Tvoj príchod, na ten jediný príchod, slávny a veľký deň. Aby sa mohli, aby sme boli pripravení a hotoví odísť. A to nám buď milostivý, oče. Prosím ťa, aby cez toto slovo, ktoré bude aj dnes hovorené, nás vytrval z tejto zeme. Aby si ničo tie pútá, všetko, čo sme poviazaní od mamona, od všetkého toho zlého, roztrávaj to, oče, cez toto slovo. A nech Tvoja milosť prúdi nad nami, oče. Nech Tvoja milosť nás chytí, o Pane, a nás vedie so Tvojou cestou spravodlivosti. Buď nám milostivý, oče. Každým jednom z nás buď milostivý. My každý jeden z nás odozdáme svoje srdce Tebe, oče. A tak buď milostivý. Nádher do nášho srdca. Ty môžeš, oče, Ty môžeš všetko. A tak nech láskou naplní Tvoje srdce. Pane, lebo to je Tvoje, Ty tam bývaš, tam Tvoje slovo je, oče. A tak ho potieš to naše srdce, tú našu dušu, tú našu myseľ, Kristovi Ježišovi, aby si bol Ty vo všetkom oslavený, oče. Lebo my veríme, že ty v Boh všemovúci si tu medzi nami. O, ďakujem na Tvoju milosť, oče. Nech Tvoje slovo je na slávu, oče. Na Tvoju slávu, mene Pán Ježiš. Amen. Amen. Už ste aj vyhovorili, že k nám hovorili, že som včera nebol. Tak vám chcem aj povedať, že ako som to vlastne mal včera ja. Lebo čo som si ja myslel, viete, bolo mi smutno, keď som tu na nebo medzi vami. Veľmi mi bolo smutno, Pán Ježiš videl moje srdce. A viete, keď mi bolo tak smutno, a tak sa pýtal Pána Ježiša, že prečo to takto dopadlo, to dopadlo. Viete, mal som tak vypočítané všetko, že tam prídem, viete, určite sa to bude robiť. Ja som si taký čas vlastne som si premyslel, lebo som tak učil s Pánom Ježišom, lebo som bol v komórke. Viete, keď som sa takto modlil, hovorím, no Pán Ježišu, takáto doba to je veľmi dlhá a asi už to už, to, určite by sa vlastne ten čas nemal pretiahnuť. Proste aj ten svokor všetci vedeli ešte maja, že do toho, keď mám čas, už potom musím odísť, či sa niekomu to páči alebo nie. A dobre, ja som sa vlastne s Pánom Ježišom takto dohodol, proste mal som stále tú lásku, rád sa aj pokoj, jeho slovo, nad ním som rozmýšľal, aj s majom som sa tak dohodol, aj so svokrom som sa tak dohodol, že vlastne ešte hovoril, že mi odvoz vybaví, že naspäť, ale tým musel platiť autobusy a kade tade chodiť s deťmi. A tak mi tam prišli, viete, a hneď ako som tam prišiel, viete, tak mi tam tí chlapi, všetci sa tam vlastne boli, sedeli, tak tam všetci sedeli, proste žiadna robota sa nekonala. No a potom zrazu po nejakej pol hodine, ako som tam vlastne došiel, tak sa zrazu uvedomili, že sa má vlastne robiť. A tak som hneď vyšiel vlastne na tú strechu a hovorím mujovi, že čo treba robiť. A tak mi ukázal kopec škridlí, viete, strašne veľa škridlí a mali sme ju dávať po takom akoby rebríku dole, viete, šúchať tak cez taký rebrík dole a vlastne ukladať na nejakú paletu. A viete, ja som sa snažil, takú námahu som to vykladal, že už niekto je preč a ja už odídem. A nejakú námahu som mi naložil na to, hovorím, Pani Žu, ty pošli anielo, oni mi tak pomáhajú, by viedli tie moje ruky, tie kosti, všetko. A tak ja som vnímal, že Pán je so mnou, že proste on robí volačo, že proste ja vládzem, nemusím ani oddychovať, ani proste ani jesť, ani piť. Oni všetci išli dole zo strechy, ja som tam bol sám a ja sám som dával tú škridu, viete, dole. Proste som sa snažil, aby som to čím skôr vlastne mal. A viete, že oni na mňa kričali, že poď dole, že sa napíť a takéto niečo. A ja hovorím, že pôjdem, že aj sa najem, aj napijem, len že po robote. A vlastne som to robil a potom sa to pretiahlo, viete, lebo oni všetci išli dole, potom som aj ja musel ísť dole. Už neviem, z akých dôvodov ma zavolali dolu, tak som musel ísť aj ja dole. Potom hodinu bol zase oddych, viete, ale viete, tam bolo také divné to, že oddychovali tak často. Mi to až potom vlastne dobu. Aj to vám vlastne chcem povedať. A vlastne, keď som prišiel vlastne dole a tak som sedel, čakal som, že kedy sa ide vlastne robiť. Proste, že mne čas ide a oni si sedia, rozprávajú sa. Ten robí toto. Proste tam veľké debaty. A ja sedím a čakám, že no kedy sa ide tá robiť tá robota. Čiže ja som preto prišiel, sa to končí a proste podľa tej dohody som vlastne chcel fungovať. A podľa toho času, ako som si ja vlastne Pánom Ježišom dohodol. A také myšlienky, viete, mi prichádzali, že choď preč. No, že ja som tam mal ženu a dve deti. Viete, a nechcel som, že ich teraz tam nechám v tom chaose, viete, tam, čo bol si ten bol chaos, a že ja odídem si, viete, možno pešo domov, lebo som tam bicykel nemal. A autobus mi išiel vlastne až po zhromaždení. A teraz hovorím, ja som veril tomu svokrovi, že proste dodrží to slovo, že povedal, že takto a takto sme vlastne sa dohodli, takto vlastne bude. Ja som si takto myslel. Ale vlastne potom, keď sa si sa išlo robiť a už som videl ten čas,
hovorím jedna hodina, teraz hovorím, no pani Šuno, kedy povie tento milovaný, že už to autom, že už ideme domov, že aký budem šťastný, že počeš moju dušu. A tak som sa už modlil, a už som videl pol druhej, a už mi tak išlo do plaču, už ma ja keď to videla, viete, tak sa pýtala, no čo ti je, že čo ti je. Hovorím, nič, ak ukázal som jej hodiny, že už veľa hodín. A potom viete, už bolo 2 hodiny, viete, ale potom to vlastne tak išlo. Ale pán Ježiš videl moje srdce, ale potom viete, také myšlienky prichádzali, že to nevadí, viete, že však čo je na tom, že keď nejdeš do zhromaždenia, alebo takéto niečo. Ale viete, ale ja som nezistil jednu vec. Ako ma to nechce, že odradiť, ja neviem, od toho, že som prišiel domov, alebo takéto niečo. Ale ako ma to chcelo odradiť od toho, že ja ľúbim mojich bratov, sestry, že ja chcem byť s nimi, že ja chcem byť sa zdieľať, počuť to požehnanie Božie, proste ja chcem byť tam. Že keď budú, proste ja chcem byť pri tom požehnaní Božom, že keď sa hovorí slovo, ja chcem byť medzi nimi a počúvať to Božie slovo. Proste medzi nimi chcem byť, lebo Boh to má tak rád, keď to počúva jeho slovo, a vlastne sú zhromaždení tam, to v jeho mene. A proste niečo ľúbi. To vlastne to slovo. Ale viete, takéto zmýšľam, takto som sa vlastne potom ja začal modliť, že Pani Išu, že daj mi takú silu, aby som mohol všetkému tomuto odolať týmto tlakom. Že nemal som len také, že teraz, viete, som nebol zhromaždený a dokonca ešte myšlienky mi prichádzali a že to nevadí a takéto niečo. Ale viete, keď mi to takto bolo ukázať, to som modlil, že Pani, to nie je takto, že pomôž mi, prečo to daj odo mňa, ja to nechcem, ja to neberiem, ja mne toto nechutí. Ja toto nemám rád, to proste nenávidím, ale toto hnev, ja to mám až hnev na to chytám, že keď takéto myšlienky mi prichádzajú, že ako ten zlý to môže tak dovoliť, keď vie, že ja chcem robiť pravý opak jeho. A on takéto myšlienky vlastne, takéto úsvieri nakladal vlastne na mňa. Ale ja som, viete, ale ja som sa mohol zaprieť, a to nie hociak. Ja som to musel až smrteľne myslieť vážne, že ja milujem bratov, sestry. Viete, že ja ich milujem nie preto, ja neviem, lebo sa mi pozdali nejaké milie, alebo neviem ako, ale proste ja ich milujem, ja neviem prečo, proste to Boh sa ma proste dotkol s týmto, že som ja miloval, aby som proste mal takú lásku. Ja neviem prečo, keby som povedal, že ja viem prečo, tak som ja klamal. To on mi dal tú lásku. Lenže ja vám to preto vlastne hovorím, preto som si všimol na, viete, to je náš národ, romský národ, to je ten náš národ, aspoň ja sám som Róm. A všimol som si niečo na tých Rómoch vlastne, aj na sebe samom, že no, tieto chvíli sa to týkalo vlastne ich, že oni nevedeli dodržať slovo. Viete, oni, nerobol im problém robota a takéto veci, čo týkalo roboty, ale oni nevedeli dodržať slovo. Slovo, ktoré povedali, že sa ide robiť, že tam proste prídu a že nebudú robiť tieto veci, pretože oni tam sa rozprávali pred robotov, že nebudú takto, že sa rozprávať hodinu a dávať si do seba štamprlíky a papať hodinu a toto robiť hodinu. Proste sa dohobie ešte dopredu mi svokor hovoril, že proste sa ide robiť. Viete, že čím skoro sa vlastne tam musí tá strecha urobiť, pretože bude pršať takéto niečo a on chce mať strechu vlastne hotovú. Ale proste bol tam pravý opak a ja som si všimol na tomto, že oni nedodržiavajú slovo. Viete, že proste tam je nejaké slovo, tam je nejaká dohoda a oni to nedodržiavajú. A toto nie, ja som si všimol, že toto nie je problém, že len tým, ale keď som tak pozrieť, keď nad tým tak rozmýšľal, že to tak sedel, rozmýšľal som s pánom Ježišom o takýchto veciach, tam si všimol, že prečo takto oni to majú. Že tamten chodí do takej roboty, nedarí sa, pritom peniaze zarába neviem koľko, tamten ide do takého mesta, tamten ide do takého štátu a pritom sú stále na tom istom. Čo sa netýka len peniazy, ale čo sa týka aj života, že proste sú smutní, proste sú chorí. Napríklad bol tam taký jeden muž, viete, ktorý peniaze síce mal, ale bol chorý proste. A všetci vedeli, že je chorý, aj on sám vedel, že vlastne je chorý. A ja som to videl, že prečo sa takéto veci dejú, len pre jedinú vec. Nevedia dodržať slovo. Viete, Boh dal svoje slovo, všetci vedia, kto je Pán Ježiš, aj tam vedeli všetci, kto je Pán Ježiš. Všetci ho tam poznali, ja som im nemusel povedať, že poznáte Ježiša. Viete, tam všetci vedeli, že Ježiš je, alebo že bol, alebo takéto niečo. Všetci vedeli, že som veriaci a tak ďalej. Ale oni nevedeli to, že dodržať slovo proste. Že prosím, na tomto slove treba stáť. Že muž, keď povie slovo, tam musím stáť na tom slove. A nie, že keď ja poviem slovo, tak ja na ňom nebudem stáť. To tak nemá byť. A preto vlastne sa deje, že to všimol, mohli hovoriť o rómskom národe, môže to byť aj inéčších národoch, ale ja chcem hovoriť o tom našom národe, že preto tak, v mojom národe sa to tak nedarí tým, viete, akože mužom aj ženám, tým Rómom, že ísť za Pánom Ježišom Kristom, pretože oni nestoja na tom slovo. Viete, oni nedodržujú dohodu. Proste aj, viete, veľa veriacich sú aj Rómovia, ale oni nechcú dodržať dohodu. Proste čítajú Božie slovo, ale oni nie a nie držia to slovo.
Viete, ale oni vedia, áno, aj toto, aj toto, aj toto, áno, takýto je Boh, aj toto nie je všetko, ale nechcú stáť na to Božie slovo. Proste viete prečo? Lebo sa im lepšie ľúbi papať, lepšie sa im ľúbi to, aby si to seba dávali tie štampelíky, fajčiť a takéto hodinu sa tam rozprávať, nejaké príbehy hovoriť, ako to, ako majú robiť a proste pracovať, robiť niečo. A to vlastne to oni nevedeli. Ja teraz nechcem robiť na náš národ, to majú aj vlastne aj iní. No ja chcem hovoriť vlastne to, že aké ťažké je pre nás, viete, toho slovo dodržať. Že Pán Ježiš nám hovorí toto, on nám to radí. Dáva nám to radu. Pracujte na svojom spasení. Pracujte. Buďte to mojom slove, lebo tedy ma budete milovať. A keď ma budete milovať, tak vy budete spojení s Otcom. A kto je Otec, však on vám dal večný život cez mňa. On vám dal všetko cez mňa. Len musíte byť tejto dohode, toto moje slovo musíte prijať. A keď to príjmete, tak budete na tej ceste, na ktorej som ja s Otcom. Budete proste so mnou. Budete proste budete tí, mojimi deťmi budete. Lenže keď to nevieme dodržiavať, nestojíme na tom Božom slove, to znamená, že nemáme tú jeho lásku, lebo tá láska, viete, som si všimol, že pri Ježišovi Kristovi ťa neudrží nič iné, ani len slovo, nejaké hociaké. Tam ťa udrží len tá láska, ktorú si ty pocítil od toho slova Božia. Alebo ktorú si chcel mať tú lásku. Proste si niečo počul, uveril si tomu. A tedy, keď si tam to v srdce dal, tak sa ťa Boh dotkol. A keď sa ťa Boh dotkol raz, on sa ťa dotkol aj druhýkrát, aj tretíkrát, aj štvrtýkrát. Lenže záleží od teba, že či to ty chceš, či chceš pracovať na tomto. Či nepovieš si, ja si prečítam takto si prečítam, ale proste tam akú prácu, akú snahu si na to vynaložil. Išiel si do tej hĺbky, chcel si mať to urobené čo najlepšie, keď si ty ostrial to prikázanie. Pretože ty, keď ostriáš jeho slovo, Pána Ježiša Krista, ty to musíš chcieť čo najlepšie spoznať to slovo. Ty si musíš túžiť potom, čo najlepšie to prijať do svojho srdca a čo najlepšie to ich žiť, čo najlepšie to sa im dá podľa toho, ako si to ty pochopil, ako si to ty zhromaždil v tom svojom srdci, ako sa ty rozhodol ísť za ním, tak podľa toho vlastne potom to aj budeš vlastne v živote robiť. Ale ty, keď ostriáš to Božie slovo a nemáš tam to srdce, tak ako som povedal, že také nie správne, také priame, tak to poviem, ale máš vlastne tak, že tam ostriaš dobre slovo, ale nemáš tam to 100%, viete, tak to nie je dobre, pretože ty nestojíš na tom Božom slove tak, ako máš. Buď sa ide pracovať, alebo sa nejde pracovať. Viete, ja som do tej dolnej ždaní nešiel, pretože som tam ja sedel, pil, jedol, alebo neviem čo. Keby som bol na to dohodnutý, tak áno, idem tak, idem sa tam najedl, alebo napiť. Lenže ja som tam bol dohodnutý, že toto sa tam ide robiť. A takisto aj my s Pánom Ježišom Kristom. My sme tiež s Pánom Ježišom ešte na začiatku boli dohodnutí, že takto sa bude robiť podľa jeho slova. Však preto aj tu naď, ešte kým som tu ani ja nechodil, tak aspoň ja to tak vidím, že vy ste už tiež boli v tom slove, už ste sa tu učili z Biblii tie slova a tak ďalej. Však ja som bol týmto dotknutý. Lenže vlastne aj teraz, vlastne tu sa nemení nič na tom, aj teraz vlastne by mali to slovo prijímať stále. A prijímať a prijímať a to nie hociako. Viete, čím viac ja vidím na sebe, že proste sa blíži niečo, to jedno či už dobre alebo zlé, tak tým viac ja musím byť v tom slove. A to preto nie, že ja tam budem v nejakom slove. Ja tam v tom slove preto chcem byť, pretože tam je tá požehnaná láska. Tam je tá láska, ktorú nemá možno ten, ktorý sedí vedľa teba. Alebo ten, ktorý je, neviem, tvoja sestra, tvoj brat, alebo tam iný. Tú lásku ty musíš takú chcieť, aby proste takú chcieť, ako mal Pán Ježiš. Viete, Pán Ježiš nechcel hociakú lásku od učeníkov, alebo neviem od koho. On nepovedal učeníci, vy ma milujete. Viete, on sa to pýtal Petra, ale on vedel na Petrovi, že ako to vlastne s ním je. Viete, on to dobre vedel. A preto Petr sa musel dostať do poníženosti až na dno, aby potom keď povie, milujem ťa, Pán Ježišu, a potom ešte, viete, keď sa tak spýtal, trikrát, Pán Ježiš, či ma miluješ, a Peter povedal, že ty vieš všetko. Tak povedal Petr, že ty vieš, Pán Ježiš, že ťa mám rád, ty vieš, že ťa ľúbim, že ťa milujem. Tak povedal Petr. A viete, a takto isto vlastne aj my, viete, Pán Ježiš vie od nás všetko. Darmo budem napríklad hovoriť ja o sebe, že ja som taký, ja som taký, ja som taký. Keď Boh vidí moje srdce. Darmo budeme hovoriť, ja neviem, že my sme takí, alebo takí, alebo takí, alebo slabí, alebo silní. To je úplne jedno, Boh vidí to tvoje srdce. Najdôležitejšie pre nebeského Otca je to, že ako ty zjavieš jeho syna. Ako ty žiješ podľa jeho syna. Ako si ty prijal jeho syna. Toto chce len nebeské. Na toto mu záleží. Jemu nezáleží na tom, že ty hrešíš, že ty padáš, lebo to nie je tvoja vec. To je jeho vec. On len chce vidieť to, že ako si ty prijal jeho syna do svojho srdca a ako chceš ty, aj bol ten Pán Ježiš, ten duch synovstva cez teba zjavený, aby bol viditeľný. Ako to ty chceš, ako potom túžiš.
Lebo ako to ty chceš, ako potom túžiš, tak potom podľa toho aj robíš. Ty si v tom slove. Proste máš to srdce nejaké inak namerané na to Božie slovo. Proste ty ináč vnímaš, ináč ho ty vidíš, proste ináč ho ty... pre iný dôvod, ako doteraz, ty ho čítaš, ty ho prijímaš, pre inakšie dôvody. Pre aké dôvody? Lebo si niečo zistil. Niečomu si uveril. Čomu si uveril? No, že cez to slovo, to nie je hociaké slovo. To je slovo, ktoré je duch a je život. A v tom duchu a v tom živote, keby som to mal tak, ako by tak spojiť, pretože duch, viete, to je život. A život zase to je ten duch. A keby som to vlastne mal spojiť, to je jedna moc, a tej moci je láska. Viete, a toto vlastne, cez to slovo ty musíš prijímať. Čiže tam je ten duch, tam je ten život, ale tam, čo je tá hĺbka ešte toho, tak to je tá láska, pretože láska, tam je ten duch a až je láska aj život. A ty musíš prijať túto výživu musíš prijímať, donútra musíš ísť. Ty musíš ísť do ducha, ty musíš ísť do toho života a ty musíš ešte, a keď toto urobíš, že vôjdeš do tohto ducha a do toho života, vtedy vôjdeš do tej lásky a sily lásky. A ako ešte, ako som vám to vysvetlil, ako sa vchádza do ducha a ako do toho života, to tak, že ty čítaš Božie slovo. Lebo to slovo je duch a je život. Tam ťa Biblia alebo Božie slovo ťa učí ináč rozmýšľať, to znamená, to je ten duch. Viete, ty keď prijímaš tie myšlienky, ten charakter, keď vidíš, nejako sa tam správajú, ja neviem, či učenci alebo Pán Ježiš, ty prijímaš ten charakter, to znamená, to je ten duch. A ten život to tam vidíš na Pánovi Ježišu Kristovi, že ako Pán Ježiš. A ty teda, keď si učeník, keď si kresťan, tak ty sa máš čo najviac snažiť a modliť sa a proste robiť preto všetko, aby si mal ten istý život, alebo aby si vedel tak žiť ako Pán Ježiš. Lebo bez tohto sa nedá byť láska. Viete, veľakrát si povieme, že toto sa nedá, že toto sa nedá. Alebo proste veľakrát máme hociaké otázky a hoci čomu nedokážeme odolať, a to len preto, lebo nie sme vnútri tej láske. Ale keď si vnútri tej láske, keď si ty pochopil, že musíš ísť do ducha a do života, to znamená to čítať to Božie slovo, ako som ja teraz to vysvetloval, to zmýšľanie, to znamená to je ten duch. Viete, podľa toho, ako ty rozmýšľaš, alebo ja, tak podľa toho viem, aha, ak ja rozmýšľam, že hovorím, tak príklad, čo Pán Ježiš učí. Pán Ježiš hovorí, nestudoložím, a ja cudoložím, tak potom ako mám ducha, tam není potom ten duch, o ktorom teraz hovorím. Ak Pán Ježiš hovorí, nezabíš, a ja zabíjam, tak potom to aký duch zase je, to zase není ten duch Kristov. Keď Pán Ježiš hovorí, ja neviem, žehnaj a ja preklínam, tak potom aký tam je ten duch Kristov, keď ja preklínam, pritom Pán Ježiš hovorí žehnaj. Ale keď ja hovorím ten opak, čo Pán Ježiš hovorí, že ja by som ja žehnal a miloval a proste odpúšťal a mám toto, čo on hovorí, tak potom, aha, ja viem, že mám jeho ducha. Prečo to viem? Prečo som taký istý? Prečo o tom budem svedčiť? Prečo tak sa budem zapierať? Pretože ja som spoznal, že tento duch je múdry duch. Všetci ostatní duchovia sú hlúpi, pretože sa trasú. Preto viem, že sú nemúdri, pretože sa trasú a boja sa a to nerobí normálne. Viete, preto Pán Ježiš tak hovorí a učí nás aj tých svojich učeníkov, že on nám dáva ducha moci, lásky a zdravého rozumu. Pretože nič iné nemá rozum, len tento duch, o ktorom vám teraz hovorím, tento duch, ktorý stál, alebo ktorý bol, Ježišovi Kristovi. Len tento duch má rozum. Len tento duch sa netrasí. Viete, Pán Ježiš je napísané, že on bol akoby, neviem tak presne, kto bol napísaný, že bol taký akoby, niekto povedal, rozrušený, ale proste, že prichádzali také tlaky na neho, že proste hovoril učeníkom, že bdejte so mnou, alebo že sa modlite. Ale proste sa tak tesnil, viete, Pán Ježiš. Proste bol Pán Ježiš v takomto, ale nie je napísané, že on sa triasol. Viete, že od strachu, že sa triasol od strachu, alebo že by, ja neviem čo. On sa tesknil, to znamená, že prichádzala na ňu nejaká záťaž, niečo také ťažké a on to vedel. Tam mu to nebolo, že ideme aleluja a niečo. On to vedel, ale on sa netriasol. Nie je napísané, že on sa triasol. Ale je napísané o iných duchov, že sa triasli, keď prichádzal Pán Ježiš niekde. Viete, prišli sa mu pokloniť, je napísané. Viete, sa triasli. A takto aj iní duchovia, viete, aj teraz čo, viete, my si myslíme, že čo bolo vtedy, tak teraz už není. Teraz to je a nechcem povedať, že to je horšie, alebo menej, alebo viacej, alebo niečo, ale proste to aj teraz je. Lenže teraz, kto to pozná, túto cestu, po akej má kráča teraz, v tejto dobe? Keď vidíš, že aká je doba a toto sa deje. Teraz ako ja učení, ako ja kresťan mám chodiť na tomto svete a po tej ceste Kristovi? Však viete, to je nemožné. To sa nedá, že ty kresťan a učeník chodíš na svete a potom ešte aj na ceste Ježiša Krista. To sa tebe nedá. To nikto nedokáže. Chodiť aj po svete a chodiť aj na tú cestu, ktorou ťa Pán Ježiš učí. Ty sa musíš naučiť byť vytrhnutý od tohto sveta. Ty sa musíš, alebo ja, viete, musím byť vytrhnutý a to znamená tak, že ty nemáš žiadne zapustené korenie tu na tomto svete. Ty musíš mať zapustené korenie do toho slova, do toho ducha, do toho života a vlastne ty musíš byť tej lásky.
To znamená, že ty máš byť taký zalúbený do Pána Ježiša Krista a to tak sa zalúbíš, keď ty spoznáš, kto je to Pán Ježiš. Lebo Pán Ježiš, viete, on je moc, on je život, on je zdravý rozum. A teraz, ak ja nie som hlúpy a viem, čo mi tam Ježiš hovorí a pozerám sa okolo seba všade a teraz vidím, že aha, tento chvíľku hovoril, že sa mu darí, potom sa mu nedarí, tento chvíľku hovoril, že je silný, potom je slabý, tamten chvíľku hovorí, že ja neviem čo, potom ide na dno, tak potom vidím, že toto nerobí. Zdravý rozum toto robí, to je hlúpe toto. Takéto ja niečo nechcem. Ja chcem zdravý rozum. A to znamená, že mi hovorí, tak to rob a tak to budem robiť, ale prečo ho poslúchnem? Inak som ho ani neposlúchal, ani ja. Lenže on mi ukazuje, a ja som nie, že to len videl v Božom slove napísané, on mi to sám dal okúsiť, ne Boh všemoc. Že on keď povie, takto choď a ja poslúchnem jeho slovo, tak nie, že nekreslím, že ja keď poslúchnem, ale on prv, ako som ja sa stal učeníkom, tak on mi ukázal, že on nekreslil. Či mal takéto prekážky, čo som chcel prežívať, on ničom nekreslil, bol stále hore. On prečo bol stále hore? Pretože on nemal slova, tie zákony a toto všetko, čo mal naplňať, len tak, že som v srdci, ale nikto tak vedel, len ich tam hovoril synagógy a tak ďalej. Alebo hovoril učeníkom. On to nerobil len tak. Všetko, čo vychádzalo z Pána Ježiša Krista, to bola tá otcová láska. Viete, to bola tá sila, ten zdravý rozum. A ten zdravý rozum vedel, ako sa má riadiť, ten zdravý rozum. A vedel, že keď bude poslúchať Boha Otca, viete, tak potom všetko bude nasvedčovať tomu, že ten konečný dôsledku, že tam bude sláva a večnosť. A večnosť, a to nie len nejaká večnosť, tam bude proste také víťazstvo, že tam keby, viete, tam, viete, teraz to tak je, aj pre nás. Že keď nejaký hriešnik, viete, sa chce dostať, alebo sa modlí k Bohu, tak sa nemôže ani modliť bez toho, aby sa ponížil. To sa nedá. Viete, darmo aj kresťanstvo, to je tak, že keď tam modlí nejaký kresťan, tak povie aj ja, že proste, že to, tá modlitba je slabá, alebo že to robí nič. A to len preto, viete, lebo nedokázal toho modlitbu sa dostať až tam pre ten trón. Nedokázal sa dostať až tam pre toho všemohúceho. Tá modlitba nedošla, proste ona išla a potom zase išla naspäť. A to len preto, lebo tam nebolo pokojné srdce. Viete, pokojná modlitba, ona je taká silná pokojná modlitba, že ona vyjde človeka a ona dojde až tam, kde je všemohúci Boh. A Boh keď to vidí, čo vidí, no tož aha, lebo tu on vidí tú modlitbu a on sa nepozerá na tú modlitbu, že teraz sa tento modlil za toto a tému to idem urobiť. Áno, to je tak, prepáčte, tak poviem tak hlúbo, to je posledné. On sa to pozerá na toho človeka, to z ktorého človeka ešte taká modlitba, to z ktorého človeka ešte taká sila, popri tom ty spláčeš, popri tom z teba sople štečú, ty kľačíš na zemi, aj ťa kríže bolia o to, že si na zemi, proste na nejaký studenej vláške, hovorím podľa seba. Ale Boh vidí najprv, že aha, to z toho to ide. A tento sa čo modlí ku mne? Čo on? Za čo sa modlí? Čo vlastne, aké je to jeho srdce? A už potom Boh skúma tú modlitbu a ty potom, keď on to skúma, tak ty proste máš tú istotu, že aha, Boh, že proste on nie, on sa ma dotkol, lebo Boh keď vypočuje tvoju modlitbu, ako ona proste ju prijal, to znamená, že ty si dotknutý jeho láskou. A tedy môžeš povedať, ďakujem ti, Otče, amen. Alebo môžeš ísť radujúci spať, alebo aj neviem robiť nejaké veci. Pretože tvoj Boh sa ťa dotkol, on ti povedal na toto, to ja už mám v rukách, ja už vlastne robím. Hovorím to iba tak smiešne, viete, tak telesne. Ale takto to ozaj je, ja to takto mám. Viete, preto som vám hovoril, že ja nevidím z tej komórky, alebo keď sa modlím na všiakom mieste, aj tu. Ja keby som vlastne aj teraz, keď som sa modlil na začiatku, ale keby som ja nevnímal, že ten Boh, že a teraz sa k tomuto, akoby neprihnal k tomuto môjmu srdcu, alebo tomu, proste nemám takú smelosť, takú, proste nemám takú istotu, tak by som nemohol povedať amen. To sa nedá. Viete, povedať amen a potom hovoriť. Ale viem, že keď sa modlím, viete, ale nie, že len tu sprídem a sa modlím, ale ešte ráno, keď sa modlil, tak už som tam vnímal zase, že Boh sa ma môj dotkol, neopustil ma. Viete, nebol som len včera, neopustil ma dneska. On keď videl dneska to moje pokojné srdce, že to bolo na zemi, na studenej vláške, na tej dlažbe, viete, tak videl, že, viete, lebo ráno ešte zima. A keď, viete, keď tam videl, tak on nechal ma len tak, neobyšiel okolo mňa a povedal, že ja ku tebe nejdem, alebo neviem čo. Ale videl, že aha, vychádza tá modlitba, ale aká? No tak aha, tento je slabý. A keď je on slabý, a keď je on ten pokojný, tak vtedy on začne skúmať tú modlitbu. A vtedy vlastne on pracuje, vtedy on čo robí. On sa ťa dotkne a ty potom nežiješ ničo iné. Nežiješ, ja neviem, z nejakého slova, ktoré ty ani nechápeš, alebo nerozumieš, alebo pre teba je ťažké. Ty žiješ len z tej lásky, ktorú sa ťa tvoj Boh dotkne.
Lebo tvoj Boh ťa ťa dotkne preto, aby si ty viacej miloval to slovo, ktoré mal on Pán Ježiš, ktoré poslal, aby si ho viacej miloval, a potom ti ukazuje to, ako to láskou, keď tá láska ti to hovorí všetko, ona ti dáva rozum vo všetkom, aby si začal milovať bratov, sestry, nepriateľov, odpúšťal, žehnal. Ty vieš, ty to iba, tú lásku, keď si dotknutý, ty potom ideš v toho Božieho slova, len sa tak kontroluješ, je tá láska to iba tak síti, tak silnie, popri tom, keď ty čítaš to Božie slovo. Viete, ja vám to preto hovorím takto, pretože som si všimol, pretože nám to robí problém veľakrát, že nedodržíme svoje slovo, odovzdalíme sa Pánovi Ježišovi Kristovi, chválime jeho meno, proste sa zhromažďujeme na jeho slávu. To nie je na našu slávu, aby sme mohli byť my slávnejší a uctievaví my, alebo tak to bolo, to je všetko na jeho slávu. To je všetko na to, aby bolo to jeho meno zjavené nad nami. A ten jeho duch, že v akom duchu sme my. Viete, Pán Ježiš, on toto všetko chce vidieť. Aj učeníkom hovorí, čieho ste vy ducha, keď chceli tam zvolať Boha. Čieho ste vy ducha? Akého ste vy ducha? Aj nás hovorí, Pán, akého som ja ducha? Akého sme my ducha? No presne takom istom duchu si, alebo máš takého ducha, podľa toho, ako máš ty zmýšľanie. A máš to zmýšľanie tak, ako to dieťa, že chce byť stále pri ockovi a ocko a ocko a ocko, keby sme hovorili teraz o Bohu len, o duchovnom, tak len ocko, len ocko, len ocko, a ocko čo hovorí? Áno, môj syniček, tu máš slovo. A uca od tohto. A uca, uca, uca. To je tvoje vitamíny, to je tvoja výživa, to je tvoja sila. Musíš ísť tam, posilniť sa. Prečo? Lebo keď Boh to je v Kristovi, tak všetko vládze ten, ktorý je v Kristovi. On všetko vládze, on není unavený. On naopak, on keď je slove, on nadobúda novú silu stále. Ja neviem ako vy, ale ja keď som, viete, aj toto vám chcem povedať, ja verím, že aj včerajšok bol na Božiu slávu, a to pre mňa to tak je, pretože ja som stále vládal. Viete, ja som tam bol ráno, som tam už bol, viete, tej dolnej ždane som tam robil, ako som tam prišiel, som aj robil. Ale keď som, viete, ešte prišiel, ja som stále vládal. Ale to nebolo preto, že ja som silný, alebo som mladý, pretože viete, aj mladým sa stalo, že sekne im krížok, ale potom, že sú nemocnici, čo vlastne majú, viete. Ale proste ja som vládal. Vládal som ešte proste iné veci robiť a slúžiť. Viete, ja som to ešte vládal. Viete, a ja som vedel, prečo vládza. Pretože som to robil s tým jeho miláčikom. Akým miláčikom? No ten miláčik pre nebeského Otca je to je to slovo, to je ten duch. Viete, duch toho Syna Ježiša Krista, to je ten Boží miláčik. A ten Boží miláčik, on nesmie byť vedľa teba, pri tebe, a to Biblii, v tejto knihe, ale v tebe. Preto je Biblia, aby sa to dostalo všetko do teba. Lebo raz príde, môže prísť deň, kedy Biblia nebude už vôbec, alebo keď tebe nebude daná tá Biblia. A potom čo povieš, nemám Bibliu, a sa bude, tedy nebude výhovorky, že nemáme Bibliu, alebo čo. Máme teraz veľa, kopu času, máme strašne veľa času ešte. Viete, že by tom slove, proste ja zakrnám hlbšie tie korene tej lásky, hlbšie od toho požehnania, hlbšie od toho ducha. A prečo? No aby keď príde ten čas, aby ten duch nám mohol potom pripomínať tých, nie teraz, že povieme, že duch nám pripomína, alebo to takéto niečo. Ale to, keď tie prídu ozaj horúce časy, také, ktoré prídu predtým, ako má prísť Pán Ježiš, viete, tak on tam ten duch tedy bude pripomínať, aby ešte tým, ktorých Boh chce zachrániť, aj boli zachránení ešte. Viete, ale potom už nebudeme my tu. Viete, potom budeme vlastne my vytrhnutí. A potom tu neostane nič, žiadne slovo, nič, a potom nastane vlastne proste tu bude pomsta. To bude, ako je napísané, to bude ten deň pomsty živého Boha. Tu bude tá pomsta, pretože neprijali dobrotu, tak potom musia prijať tú pomstu od nebeského Otca. Viete, my máme takú milosť od nebeského Otca, že my nevieme, ako vypadá tá jeho pomsta, alebo takéto niečo. Nevieme, ako vypadá ten jeho hnev, alebo proste nevieme, že on vie byť aj taký, ktorý je spravodlivý a urobí rázne rozhodnutie. Ale náš Boh je aj takýto. On nie je, ako viete, ako my hovoríme, že áno, že lásko a že miluje a že on je taký dobrý. Viete, nebeský Otec, áno, on je veľmi dobrý, ale zároveň tej dobrote, toto slovo je dobrý, on je spravodlivý. A to, že je spravodlivý, tam je tá jeho dobrota. Viete, on je spravodlivý. On je, viete, sú mnoho sú vrchnosti, viete, buď na svete, alebo takéto, mnoho vrchností sú. Ale on je tá najvyššia vrchnosť. Preto je napísané aj v Božom Biblii, že on, že je najvyššieho. Alebo Pán Ježiš, aký sa nazýva, neviem už raz, kde to presne napísané, že on je synom najvyššieho. Taký démon, alebo niekto toho mu to také vyznal, že on je syn najvyššieho. Viete, a nebeský Otec, ten tvoj Boh a môj Boh, on je ten najvyšší. Sú mnoho vrchností, ale on je ten najvyšší. A teraz od teba záleží, že či chceš byť s tým najvyšším, alebo nechceš byť najvyšším tej
tej tej pravde, alebo takom tam, ako ti on radí, ako ti on hovorí, či chceš byť vlastne v tomto. Lebo on, aký ti hovorí, a ty ho stále máš za to, že a že Pán je láskavý, a on mi odpustí, a on je takýto, on je takýto, že a takto hovorí, napríklad, ja neviem, Ján, alebo tam nám hovoria, no vlastne, že takto nás vlastne tam je napísané. Ale tam zároveň napísané, aj nie je napísané to, že my nemáme chodiť podľa tohoto učenia. Naopak, Pán Ježiš nás tam vyučuje obrať tú svoju mysl. Obrať. Pán Ježiš tam hovorí hneď, aby si obrátil tvoju mysl, aby si činil pokánie, zmenil zmýšľanie. Ako? No hneď, aby sa obrátil na to jeho kázeň, tam, čo tam bolo na tom vrchu. A aby si mal takéto zmýšľanie. A na podľa tohoto zmýšľania, potom ty máš príjmať to ďalšie zmýšľanie a žiť takýto život už tu na svete. A má tento život. A popri tomu máš čakať, popri tomu máš vyznávať, ide ho, že on je tvoj Pán a bojovať a robiť vlastne tie veci, ktoré ťa Pán Ježiš učí cez to Božie slovo. Prečo to mám robiť? Aby som ja vedel, že kto je Boh. Aby som ja vedel, že odkiaľ som ja a kam idem. Aby keď príde nejaký múdry, viete, a Boha čo mi povie, a tá aby ma neobral o vieru a o lásku a o život, ktorý mám ja. Viete, lebo teraz budú mnohí múdri. Viete, aj Pán Ježiš nám hovorí, mnohí prídu tí, ktorí vás budú chcieť obrať o vieru, obrať o lásku. Dokonca to nemusia byť cudzí hriešnici. Vaši blízki to môžu byť. Že ti budú hovoriť takto, takto, takto rok a on, ty ani možno si to ani nevšimneš a oberujú ťa o vieru, o život, o lásku, o spojenie s Bohom. A potom, aké to, prečo sa o to oberú? Pretože ty si nebol spojený, takom spojení, proste nie je nejaké slovo, že si ty máš svetú Bibliu na spameť. Ale ty si nebol v tom, že to je duch, život, ale ty si nebol tej láske. Vnúti tej láske, lebo tá láska, viete, o čom je láska? Láska sa musí prejavovať každý jeden deň. Každý deň musí byť väčšia a väčšia na tebe, alebo v tebe. A ty, ako to máš, ako to môžeš vedieť, že to tak máš? No dáš to ty potom dávaš. Dáš, že ty si na svete hlúb. Pre tých ľudí, aby videli tú moc Kristovu na teba. Ty si ako dieťa. Prečo? Lebo ty máš moc Kristovu. Aká je tá moc Kristova? No tá láska. Že ty sa stávaš slabý a stávaš sa hlúbým preto, aby oni videli moc Kristovu na teba. Áno, možno niektorí povedia, že ty si taký a ty toto nevieš, a ty toto nerobíš, a ty to neviem, aký si. Ale ty môže mať tú istotu, Boh sa tebe prizná v tej chvíli, ešte aj slovo ti ukáže, a ešte aj tú korunu ti, či vlastne ty nie ešte to budeš vedieť, aby už ma pripomínal niečo. Tebe to dáva ten Boh, že musíš aj okúsiť tú jeho lásku, tú jeho prítomnosť. A ty môžeš vedieť, že toto je Boh. Viete, ja som taký šťastný, viete, keď môžem prežívať tú jeho prítomnosť, pretože ja viem, ja nie že to viem, ja to vidím, že to nie každý proste má tú prítomnosť Božiu. Nie každý je v tej prítomnosti Božej, pretože Boh je pri nich, ale oni si to neuvedomujú a ani nic z toho nemajú z tej prítomnosti. Ale ty keď veríš Pána Ježiša, ty si nedaj zobrať takéto požehnanie, takéto niečo dobré, takéto, čo ťa posilní. Vieš dobre, že je pri tebe Boh, že ťa nikdy neopustí. A teraz čo s tým robíš? Chceš byť požehnaný, chceš mať čo všetkom dostatok, chceš mať, ja neviem čo, ja si teraz vymýšľam, viete, tak potom neprísť o nich, čo ti dáva Boh. Boh je pri tebe. Vieš, Boh je tak tvoj blízko, ten Boh, ten všemoc, o ktorom dnes hovorím, on je tak blízko dal vedľa človeka, len ten človek to neuvedomuje preto, pretože on nepozná. Nepoznal tak, ako by mal poznať Boha. Pretože Bohu, keď ti dáva svoju modlitbu, keď mu dáva svoje srdce, tak viete, aký je ten Boh. On nie je človek, on nie je telesný otec alebo matka, že tomu synovi alebo tej dcere nemôžu dať večný život. Nemôžu mu splniť všetko, čo ten syn potrebuje, alebo čo tá séria potrebuje. Ale Boh nie je takýto obmedzený. A to som teraz hovorím telesný iba. On je neobmedzený. On môže dať lásku, takú lásku, ktorá všetko dá. Viete, môže si povedať, a že láska dá všetko, no, že určite, alebo že čo tá láska. Viete, to nie je láska takáto telesná. Že viete, že to nie je len o telesnom dotyku, alebo takéto niečo. To nie je o tomto. To je o tom, o tej večnosti. To je láska. Večnosť. A tej večnosti tam, to tak môže okúšať tú pravú lásku, tú večnosť, keď si s Bohom. Lebo to je tá láska, večnosť. A večnosť je láska. Viete, a toto, ak ty týmto nie si okúšaný, daj môžeš potom príď, pretože ty dnes, proste ty už teraz na zemi, nie si tej večnosti, nie si tej láske. Preto nás Pán učí milovať, a my sa milujeme navzájom, a tak ďalej, čo nás Pán učí, znamená Jánovi, čo je napísané. To len pre jediný dvoch, pretože toto, to je ten večný život. Toto je pre teba všetko. A toto si máš týka, pretože ty máš večný život, ty máš všetko. Potom Pavol Apoštol tam hovorí tých svojich listov o tomto. Viete o takýto veci, že všetko je naše. Prítomnosť, budúcnosť, proste všetko vlastne, že vlastníme, všetko sme vlastníkmi. Viete, my všetko vlastníme, všetko vlastne máme my.
Viete, ale takto hovorí ako Pavol Apoštol, keď ste nám dočítali jeho listy. Ale ja vás, čo vás chcem tú vašu myseľ upriamiť na to, že proste láska je večný život. A do toho sa nedostaneme len tak. Viete, to je také predivné, keď my čítame Božie slovo, že najprv tam niekto hovorí, že slova Božie, napríklad Biblii, že je duch a je život. Potom tam máme, že aj láska. Potom tam máme, že aj večný život. Ale teraz vieš, môžeš mať napríklad aj ti teraz rôzne myšlienky, tak čo to vlastne je? Všetko o tom, čo som teraz hovoril, to musíš mať také poradie a ty sa musíš dostať len do jednej veci. Lebo najprv máš vlastne to slovo čítať ostria, pretože bez toho nebudeš mať nič. Najprv tá cesta ťa vedie, keď chceš vlastne vyučeníkom Pána Ježiša Krista, chceš sa od neho učiť a chceš vlastne mať ten cieľ, ten večný život, najprv musíš takto pekne poporadiť po poriadku. Najprv musíš vlastne čítať to slovo prečo, lebo to je duch a je život. Musíš mať to zmýšľanie, to je duch a musíš mať ten život, to je ten charakter, to je to, že ty si prijal toto, že ty sa rozhodol, áno, ja to chcem a prijímal to a žiješ podľa to. To je to. Ale potom máš ten, potom tú ďalšiu, že tam ešte večný život, tú lásku vlastne a tej láske, ako máš tú lásku, no keď ty máš to zmýšľanie, keď si to prijal do svojho srdca, že riadi sa podľa toho, pretože sa zapíra si slabý, tak potom vlastne máš ty opúšaš tú lásku, ktorú ťa Boh zavrňa. Ty opúšaš potom tú silu tej lásky, ten rozum tej lásky. Ty proste nemusíš mať pre sebe Bibliu, aby si vedel, ako sa mám spravať teraz, ako mám upovedať teraz. Proste ty všetko vieš, ako keby. No preto tá láska všetko ti ako keby tak poradí a možno ty nepočuješ nejaké slova, ale ty urobíš tak, ako sa to Bohu ľúbi. Ja to viem podľa seba. Viete, niekedy mi prišlo aj tak, že prišla taká chvíľa, kedy som nevedel, že teraz mám čo urobiť alebo čo povedať. A tá láska Božia tak urobila so mnou, viete, ja neviem čo, že ja som vtedy odpovedal tak, ako by som, ja neodpovedal, ale Boh ako by odpovedal za mňa a potom, keď som ja odpovedal a ten ľudí povedal, že to tak je napísané, že Božom slove, keď som sa rozprával s niekým. A potom som si ja ozaj uvedom, pretože ja som to čítal, neprišlo mi to chvíľu, viete, tú chvíľu mi neprišlo to slovo, že tak toto je ozaj. Ale ja som to povedal tak, ako som to vnímal, ako má tá láska, viete, som to tak hovoril. Viete, a tak to vlastne je. Ale vlastne tej láske, viete, preto máš byť tej láske, pretože tá láska, keď sa ty dosvedol toho ducha, toho života, čo som teraz vysvetloval, tak ty si vlastne tej láske potom. A keď si tej láske, tak si potom v tom večnom živote. Ty daj mu budeš prežívať neviem čo. Keď si raz v láske, tak ťa o tej láske neodlučí nič. O tom tiež hovorí Pavol Apoštol. Že nás nič nemôže odlučiť od lásky Kristovej. Ani súženie, ani toto, nič. Dokonca keby svet, ja neviem čo bolo so svetom, teba ani to nemôže odlučiť od tej lásky. Pretože svet možno bude ani aj kňučať a ty sa budeš radovať, keď ešte bude aj vychádzať z tohto sveta, tak sa budeš ti radovať. V tej chvíli, keď svet bude plakať. Ja takto tomu verím. Ja to takto vnímam, to takto beriem. Ja takto to vlastne mám. Viete, aké vidím, že aj na mňa prichádzajú rôzne veci. Tamten má chce obrať o lásku, tamten má chce obrať o to spojenie s Bohom. Tamten. Keď nepomajú tí cudzí, tí akoby tí neznámi, tí takí akoby oddialení odo mňa, tak potom tí blízki sa to tak pokúšajú. A teraz vezmeme a to spojenie a proste chcú vlastne tam mal čo urobiť. A teraz ja sa musíme toho pripravovať, však mne to je ukázané cez Božie slovo. Že mám byť pripravený, hotový. To ty nemôžeš byť pripravený a hotový, že len keď my sa pripravujeme na to, že odídem. Ale ako odídeš, keď nebudeš pripravený už tu na svete? Ty musíš byť už teraz hotový, teraz musíš byť pripravený. Už teraz musíš byť tak tej láske, tam musíš vedieť odpúšťať, žehnať a proste niesť aj to z dobré, aj to zlé. Že to ti bude ukazovať, že áno, som pripravený nie len tu, hotový som, že len tu, ale už aj tam. Že keď príde Pán, ja som pripravený, hotový s ním odísť a nebudem mať žiadne zábrany, ma vlastne nebudeš tu vlastne držať. Prečo to viem? Pretože ja sa na to vidím, pozerám, podľa toho svojho života to ja vidím, že aha, ak ma vlastne drží, tak viem, aha, drží ma toto a už, viete, to by už nebolo dobre, proste už by som išiel vlastne tam domov. Ale keď vidím, že nič ma tu na, ako by tak nedrží, pretože tá láska, tá rozumná láska, ten zdravý rozum, viete, ten duch, ten život, on sa z tohoto vytrhol, ako keď si zaujíval to Božie slovo a vlastne si v tom Božom slove, tak ono vlastne ťa malo moc vytrhnúť. A vytrhol ťa taký, že ty áno, si sa rozhodol, že áno, ja to chcem. Že proste sa rozhodol za to, že ty si to prijal a ideš vlastne aj proti sebe, proti tým žiadostiam, aj proti všetkému tomu zlému, čo ťa snaží vlastne odobrať do toho, o taký ten pokoj, ktorý ti Pán Ježiš dáva cez svoje slovo. Neviem, či si ma porozumieť, tak to zhrniem takého jedného. Viete, ja vám to preto takto hovorím, pretože viete,
nebeský otec cez svojho syna chce hovoriť len o tom, alebo tak to ja vnímam, o tej láske. Viete, on na toto chce upriamovať svoju pozornosť. A tú lásku vlastne, to tak môžeš ti vedieť, že na toto upriamuje tú pozornosť, keď ty si v tom slove Božom. Keď ty sa tým modlíš. A Boh ťa vždy upriamuje tú lásku, on ti nepovie, že len čítaj, že Božie slovo. On ťa upriamuje vždy len na lásku, lebo tá láska ťa má viesť Božiemu slovu. A ak ty ješ do Božieho slova, tak ty môžeš zomrieť. Vieš, ty môžeš padnúť, ty môžeš rešiť, alebo ty tak budeš čítať, ale budeš rešiť. Ako budeš rešiť? Pretože nebudeš tú lásku okúšať Božiu. Nebudeš moci v večnom živote a preto budeš rešiť, tam budeš čítať Božie slovo. Pretože aj zákonníci, aj farizeovia, viete, aj oni mali slovo nejaké v sebe. Viete, oni to vedeli, možno to teraz, čo my vieme, tak to je nič oproti tomu, čo vedeli možno oni. Viete, ale oni tiež mali nejaké slovo, ale viete, oni nemali tú večnosť, nemali tam to spojenie so živým Bohom, tú lásku večnosti nemali tam. Nemali tam toho ducha. Viete, ale mohli to mať. Viete, mohli mať to srdce, že by odpúšťali, že by proste mali také pokor, také milosrdné srdce. Preto pán Ježiš hovorí, že chodia naučiť sa, čo je to milosrdenstvo a nie obeť. Viete, a hovorí, že chodia naučiť sa to. A ja vám to presne preto hovorím, pretože my neboli ako farizeovia, alebo ako zákonníci, alebo ako múdri, ale takí vlastne, ktorí vlastne sú takým pokorným srdcom, akoby také nerozumné, ako nemluvňa. Viete, nemluvňa ešte nevie, že 5x5 je 25, alebo 5 plus 5 je 10. Viete, nemluvňa to nevie. Pán Ježiš takýto bude, takýmto patrí nebeské kráľovstvo. Takýchto vlastne ja prijímam. Takéto tie malé deti, ktoré ešte nevedia, že takéto veľké čísla, 5x5 je 25. Dokonca ešte nevedia to nemluvňatko, že niekoľko je 1x1, čo je 1. Viete, ani to nevedia. A takýto vlastne máme byť my, prečo, pre koho? No len pre Pána Ježiša Krista. A máme iba jedno, iba v takom srdci, alebo iba jedno chceme mať, cieť mať. A to tu jeho lásku. To ona, tá jeho láska, preto je taká, že máme chcieť mať, pretože tá jeho láska ťa bude vedieť do Božieho slova. Ja som to tak mal, takto. Viete, ja som neprišiel, že ja hneď chytím Bibliu a už spätali som mal akýby takú lásku. Ja som počul Božie slovo, viete, a bol som dotknutý láskou. Viete, ale potom, keď už som aj nepočúval Božie slovo, ale stále to, viete, toho mi ostávalo, ale popriek tomu som aj nerozumel, nechápal tomu slovu, viete, som nevedel ani nič vlastne o tom slove. Viete, tam bolo hovorené všeličo, lenže ja som si to nepamätal, viete, ja som proste prijal a ja som prijal nie po literu, ale toho ducha, ktorý stal za tým. Viete, ja som chcel, vždycky som hľadal, alebo tak stúžil potom, že tento ma uzrieť, to je dobré niečo. A potom to vlastne som ja tak by bachtel, toto som išiel, za týmto som išiel vlastne. A vlastne takto to mám aj doteraz. Viete, ja za tým, aj keď otvorím Božie slovo, každý deň, keď ho čítam, ráno, po obede aj večer, alebo keď mám čas. Viete, až vždy otvorím Božie slovo, tak vždy tak idem takou pohnutkou toho Božieho slova, že ja chcem vždy len tú lásku viac a viac od nebeského Otca. Viete, a to nie je, že ja chcem literu a že ja chcem vedieť, toto nás máme, toto. Viete, to urobím, to je iba niečo, lebo ja chcem ľúbiť nebeské mocovi, ja chcem byť aj túto pekný, tak preto si to vyjem do svojho srdca. Viete, ale keď on ma naplňa svojou láskou, tak tá láska má toto robiť. Viete, som môže, ja chcem aj toto, aj túto chcem byť krásny, aj túto chcem byť ozdobený, proste ja chcem byť všade dokonaný. Ale keď ja neprežívam tú lásku, no tak potom prečo by som chcel byť pekný? Aj tunák. Možno budem pekný tu, ale tuto budem škaredý, tuto budem nosiť smrad a tuto budem nosiť vôňu. A to nie je dobré. A preto, viete, ja hovorím o sebe, keď ja otvorím Božie slovo, ja takúto opomutkou tam idem. Ja chcem byť krásny všetky strán, čo sa bude týkať, napríklad ako som bol včera, tieto než dan. Ale ja som nemal tú lásku. Ja som vedel, že môj Boh je so mnou. A že aj v tomto ma učí. Boha čo ma učí? Nie, že aby som nezabudol náhodou, aby som nezabudol milovať mojich bratov, sestry. Aby som nezabudol, že s akým srdcom sa mám za nich modliť, akým srdcom sa mám za nich bojovať. Aké zmýšľanie ja mám mať na nich. Viete, veľa z nás sme mali takú milosť, že niekedy sme neprišli do zhromaždenia. Bolo taký čas, že niektorí prišli jeden deň, dva dni, možno viac, alebo menej, to je jedno. A teraz čo sme urobili, keď sme takto boli? Lebo ja som to mal takto, ako som vám hovoril, viete, včera. Ja som, viete, prichádzali myšlienky, až to nevadí, keď si nebol s tými bratmi, sestrami, a čo, ubudne z nich, alebo takéto niečo. A ja hovorím, to nie je, oni, ja ich ľúbim, ja ich mám rád. To nie je, že ja som na nich priviazaný, že teraz nebudem bez nich žiť, alebo čo. Ale proste, ja si ich vážim. Ja proste potrebujem byť tam, kde sú oni, aby som spolu s nimi bol požehnaný od nebeského Otca. Lebo nebeský Otec nemá rád to, keď
keď jedno dieťa hovorí, že je verné a proste Boh mu ukázal, že tu je vlastne tá naša cirkev a teraz ty chodí tam, ten druhý tam a ten štvrtý tam a neviem ešte ako. Proste taký neporiadok, chaos to. Ale nie, on nám dal tu na cirkev, ako teraz my máme tu, v tomto zhromaždení, tak vlastne máme byť tu zhromaždenie. A tu vlastne máme tá láska, má z nás zhromažďovať, aby vlastne mohli spoločne prijímať požehnanie, spoločne mu dávať, proste spoločne všetko robiť. Je už iné, keď Boh to preší, alebo čo, viete, tak to už potom tí druhí nemusia, ale lásku vlastne prijímať od nebeského Otca, potom slovo je láska, to prijímať, láskou dávať, proste všetko prijímať a proste robiť všetko spolu. Viete, ako ten duch, ako, viete, lebo duch Kristov nerobí, že tam to robím inak a tam to robím inak. On robí všetko rovnaké. On tebe dáva lásku, mne dáva lásku, on tamtomu dáva lásku, on všetkým dáva stejnako lásku. Len ide o to, že ako ja príjmem tú lásku, ako ja uchopím tú lásku, lebo jeden, viete, nie každý uchopí tak, ako ten, alebo nie každý zoberie tak, ako vlastne môže mať druhý. Každý zoberie podľa toho, ako on sa tak rozhodol, ako on to rozumie, alebo ako to on chce. Podľa toho človek vlastne príjma tú lásku Božiu. Lebo láska Božia, viete, ona je neviditeľná. Ona sa zjaví len tedy, keď sa zjaví len to tvoje srdce. Také úprimné, také pokorné, tiché. Tedy sa zjaví Božia láska, keď sa zjaví toto tvoje srdce. A keď sa nezjaví toto tvoje srdce, ale sa vyzjava tvoja pýcha, taká tvoja sila, taká tvoja nadutosť a také tvoje, tak sa nezjaví ani tá láska na tebe. Viete, to nie, že by nebola láska, alebo že není Boh, alebo neviem čo. To nie, že není Boh. To není tvoje srdce. Ty síce máš srdce také v sebe, ale to ty máš srdce také telesné, ktoré raz zomri. Prestane ti byť. Raz to bude takto. A ty nebudeš mať žiadny pokoj, tento čas, ktorý si na zemi, proste nebudeš mať z toho nič, pretože ty si nezažil pravý večný život. Ak zažiješ pravý večný život, ak okusíš tú lásku, pretože tá láska je večný život, tak vtedy budeš vedieť, mňa ani smrť nemôže oddeliť od môjho Boha. Mňa ani smrť nemôže oddeliť od toho, aby som ja nešiel domov. Tam do toho príbytku, ktorý mi Pán Ježiš pripravil. Ja nemôžem nič od toho odlúčiť. Prečo? Pretože ja to viem. Ja neviem, prečo to viem. Vieš čo, to je tá múdrosť neba. Viete, to je tá múdrosť ducha. Že ja neviem, ale ja proste ja to tak viem. Proste ja to tak mám. Viete, a toto je to, že čo Boh chce, aby sme takto to mali. Aby sme podľa toho tak, že žili, riadili sa toho. Nezachrání ťa múdrosť, litera a ja neviem ešte čo všetko. Nezachrání ťa, keď ty budeš hovoriť, a ty si taký, a ty si také, alebo neviem ako. Zachrání ťa len jedna vec, jediná. Keď ty sa ponížiš, proste budeš v tej pokore, čo sa vlastne aj tu učíme, ale najviac, keď budeš pachtiť po tej láske. Proste keď sa modlíš, to nie je hociako, ale pachtiť po tej láske. Ako sa pachti, že proste, viete, keď chceš mať vzťah s Bohom, tak o čo musíš preto aj urobiť. Napríklad, poviem to tak, ako to je telesné. Keď chce muž nejakú ženu, viete, tak to nie je tak, že ten muž, ja neviem, v Londýne a tá žena je, ja neviem, kde v Komárne a tak potom aká tam je láska, aká tam je spojenie medzi nimi. Ale ten muž, viete, ako gentleman, viete, on príde do tej blízkosti. A potom vlastne, viete, to je také, že padnú si do oka, ale proste ten muž pozve tú ženu na rande alebo na večeru a proste ten krok urobí ten muž, urobil Pán Ježiš krok, no urobil. A máme tú Bibliu, to je ten krok napríklad. A teraz ty čo urobíš? Príjmeš to pozvanie na to rande, na tú večeru, alebo nepríjmeš to? Lebo ak to príjmeš, no tak potom s ním ale choď na tú rande, alebo na tú večeru, alebo ja neviem, proste s ním choď. A ako s ním pôjdeš? No ako s ním pôjde ten muž, tá žena, ako s ním pôjde s tým mužom? No pekne si ho chytí za ruku, viete, toho muža a ide. A ako ten muž ide, tak zároveň ide s ním aj tá žena. A takto presne isto vlastne by mali sme aj my chodiť Pánom Ježišom Kristom. On nám dal Bibliu, Božie slovo, a zároveň my to vlastne máme chopiť toho Pána Ježiša Krista, to Božie slovo do svojho srdca, a vlastne ísť, ako on nám hovorí. Ako ide on kráčať, tak aj vlastne by sme mali kráčať. A to tá láska kráča za nás. Nie. Aby som vám už to povedal, prepáč, že som mal taký dlhý úvod, lenže ja som vám to preto tak vysvetoval, pretože som chcel to tak najpresnejšie tak, akoby tak vysvetliť, pretože to nie je len o tom, že čítame Božie slovo, ale popri tom urobíme úplne ináč, ako nám Božie slovo káže. To je úplne na nič, také čítanie. Viete, to je úplne zbytočný čas, aspoň pre mňa by to bolo zbytočný čas. Ja preto čítam to Božie slovo, aby som mnou čo urobil, aby som mnou vlastne pohol. Ale kedy som mnou pohnul, keď budem ponížený, keď ja stratím všetko, keď proste ja nebudem mať ja to svoje srdce, že ja, moje, alebo ja svoju silu, ja som múdry a ja viem, že tam je napríklad toto a proste neviem čo, aké múdrosti. To, toto nie je. Ty, keď chceš
byť zachránený od Pána Ježiša Krista, lebo ty keď chceš byť v tom spojení, tam musíš byť taký, že ty musíš proste stratiť samého seba musíš. Musíš prestať na seba myslieť a musíš myslieť na to, čo ti Pán Ježiš hovorí. Lebo bez tohto ťa Pán Ježiš nemôže zobrať a nemôže s ním prechádzať sa po tých jeho cestách spravodlivosti. Bez tohto ty nemôžeš zvíťaziť bez Pána Ježiša Krista. Pán Ježiš tam, prečo tam hovorí? No to nehovorí len tak, že bez mňa nemôžete nič robiť. No môžete, Pán Ježiš, viete, on to tam potom aj hovorí, tak ďalej, že vlastne potom takto to vlastne dopadne, že nie je dobré, ale vlastne, nejdem to teraz aj tam, už aj toto zabáčať, ale vlastne Pán Ježiš hovorí to slovo, že bez mňa nemôžete nič robiť. Takto tam Pán Ježiš hovorí. A keď on povedal, že nič bez mňa nemôžete robiť, tak nič. A ako sa dozvieme, že robíme s ním, alebo nerobíme? No takže keď rešíme a padáme a sme v nepokojoch, naša mysl je rozrušená, tak tedy vieme, že aha, toto nerobíme s Pánom Ježišom Kristom, alebo toto, alebo toto. Ale keď my sme Pánom Ježišom Kristom, prečo sme s Pánom Ježišom Kristom? Lebo my sa mu odozvali celé, lebo on nás zachránil. Ako nás zachránil? On ma nezachránil len tam pred 2000 rokmi. On ma nezachránil len tedy. On ma zachránil aj dneska. Aj včera ma zachránil. Však včera, keby nebol on, tak by som sa mu ani ráno nesklonil. Ani by som sa neponížil, že on musel povedať to svoje slovo, spriamiť moje kosti, to moje telo, ja som mohol postaviť, skloniť sa mu a mohol som vlastne sa mu tak vlastne akoby dohlučiť, alebo proste som sa mohol tak oddať ako kráľ. Ale bez toho ja by som ani to neurobil, aby som sa mu ráno išiel skloniť, že komu by sa chcel ráno o 5. stávať a ísť sa skloniť na tú studenú dlážku, viete, a ešte tak, viete, to nie je také jednoduché, ľahké. Viete, ale to on, to je jeho práca, to je tá jeho milosť, že on takto robí. A to nie len som, ja tomu verím, že to nie je, že iba ja. To každý z nás, keď to my chcem, a ja to chcem. A preto to som aj Pán, alebo Boh robí, aby som mal taký pokoj. Lebo ja keď tam už skloním to ráno, ja mám s tom pokoj. Ja proste ja viem, že môj Boh je so mnou aj v robote, aj všade kamkoľvek idem. A ja vidím, že to je úplne iné požehnanie. Viete, to je úplne iná sila, úplne iný rozum. Viete, všetko okolo mňa to vidím, no mňa sa až trasie a nevie, čo to má povedať, aj ľudia, alebo proste nepokojok sú. A ja vidím, že proste, prepáču, neberte to ako píchu, ale proste, že môj Boh mi dal zdravý rozum. A keď zdravý rozum nemá múdrosť, však viete, že ja doteraz neviem kázať, čo sa týka kázania, ale proste ja mám jeho lásku, ja viem, že môj Boh je so mnou. Všetko, za čo ho poprosím, on mi všetko dá, všetko. Iba myslel na niečo, on mi to vždycky hneď dá, môj Boh. Viete, vždycky on mi to dá, ale prečo mi to dá? Pretože on vidí, že ja sa modlím nie podľa toho, ako, že mi to akoby tak, že to na moje akoby také zničenie alebo zrušenie, alebo také niečo má, čo nie je dobré, čo nie je rozumné, ale on vidí, že to je rozumné toto. On je rozumné toto, je rozumné toto. A prečo to tak vie? Pretože on je Boh. A ja viem, že on je Boh a ja viem, že ako sa mám k nemu modliť, ako k Bohu. Lebo daj mu sa ty budeš modliť a daj mi Bože toto a daj mi toto a daj mi toto. Však ale ty sa modlíš Bohu. Ty si myslíš, že toto Boha zaujíma, toto. Jeho toto vôbec nezaujíma. Jeho zaujíma to, či ty pláčeš, či sa ty modlíš za to, aby on bol s tebou, aby si bol ty s ním, aby si mohol kráčať spolu s ním. Či to vôbec chceš kráčať s ním. Viete, Adam a Eva, oni už nechceli kráčať s Bohom. Viete, preto zrešili, pretože ja neviem, či ich to bavilo alebo nebavilo, ale proste keby ich to bavilo, tak by nikdy nezabili Pána a nikdy by neprijali to slovo od toho hada, od toho diabla. Ale by poslúchli Božie slova, lenže to neurobili. A lebo ich to prestalo baviť. Prečo to prestalo baviť? No a uvidíte, toto je lepšie. A on nám ponúka toto a už zabudli na Boha, čo im hovorí. A to takto isto aj my takto niekedy máme, že zabúdame, čo nám hovoril Boh. Zabúdame, čo nám dáva Boh. Zabúdame, že on je s nami, on chce s nami chodiť. Ako chce s nami chodiť? On chce zamožené na zemi. On už teraz chce s nami chodiť po tej zahlašovanej záhrade. Po tej dobrej, krásnej, voňavej záhrade. Tam nie je, búrka alebo neviem čo. Tam je super, tej záhrade. Prečo viem, že tam je super? Viete dobre, že minule som vám hovoril, alebo kázal som vám o tomto svieste, som vám hovoril, keď som mal súženia, tak som vám tu hovoril, kázal Božie slovo. A viete, čo sa potom stalo? Prišla tá moja milovaná žena a povedala mi prepáč, čo som tak urobila, Kevinko. Prepáč, čo som tak urobil. A poboskala ma na pravé lice. Viete, ja som taký šťastný z toho ostal, hovorím, však ja som nič neurobil. Však ešte som ani nepovedal ani slovo, ja som len vyšiel, spravil to von a už zrazu proste to bolo niečo nádherné. Popri tom som bol ja tu, nebol som, viete, a teraz zožerám sa, alebo neviem čo, nepokojím tú moju myseľ. Ja som išiel robiť Božie veci a Boh sa všetko postaral. A potom ešte povedala, že Pán sa je to toľko, že Pán je to tak dal.
že proste vnímala voľačo. Že proste takto niečo mala, že proste Pán bol s ňou, ona to proste vedela. Že proste akoby viete si to uvedomovala, že voľačo zle na mňa povedala, alebo zle voľačo urobila. A tak sa mi ospravedlnila za to. A keď to je dobré, viete, tá sláva, tá chvála Božia. A ja toto chcem stále mať, takéto niečo. Viete, to mi sa to veľmi ľúbi. A toto je, viete, tá záhrada, po ktorej mňa vedie Boh. Viete, toto je tá záhrada. Viete, to je taká záhrada, ktorá nesmie. Viete, tam nepríde, to není púšť. To je záhrada. Viete, tí, ktorí nie sú tej láske, tam áno, oni stále idú po tej púšti. Prečo? Lebo ešte nedošli tam, kde majú byť. Kde? Do tej zastúbenej zeme. A kde je tá zastúbená zem? Tam, kde je Boh, tam je vždy zastúbená zem. Tam, kde je tvoj Boh. Ona nebude len tam, že keď budeme do neba, že len tam bude zastúbená zem. Ona má byť už tu, nie na svete, nemyslím teraz svet, ja myslím tá prítomnosť Božia. To je tvoja a moja zastúbená zem. To je tvoje bývanie, to je tvoje všetko. Táto tu sa ty máš modliť, aby sa to rozširovalo, aby sa to proste stalo väčšie, silnejšie a mocnejšie. Nie, že ty, že iba tam a tam budem dokonal, tam budem nemaký a tam budem mať len, alebo neviem čo. Ty už tu na zemi to musíš mať. Pani, čo hovorí? Kráľovstvo Božie nepríde s pozorovaním, že poviete tam, alebo neviem čo. Kráľovstvo Božie je medzi vami. Tu je Kráľovstvo Božie, tu je tá láska, tu je to bývanie, tam, kde som ja. Ja som medzi vami, ja som teraz. Ja som ten, ja vám prinášam príbytok, ja som to. A my si nemyslíme, že len tedy, keď niekedy prídeme hore, že tak len tam to bude. Už tu nájde to. Len preto to nevnímame, preto to nevieme, pretože to slovo, o ktorom som hovoril, to svedectvo, že tí mužovia, keď som tam bol pracovať, že nedržiavam to slovo, nestojím v tom slove. Len preto sú takí, akí sú. A tamten je taký, a tamten je taký, a tamtomu tomu chýba, a tamten taký je, tamten tretí je chorý, tamten zase vo čomu chýba. A popri tom oni majú všetko, čo majú mať. Viete, ale popri tom stále tam je nejaká chyba. Ale tebe a mne sa nemusí nájsť chyba. Ty musíš sa, ja, ty musíme byť taký ako Pán Ježiš, keď povedal, ide knieža tohoto sveta a nemá na mne ničo. Viete, takto musíme aj my. Nie, že sa budeme báť, že stále sme hriešni. Áno, že to nie, že my sme hriešni, to naše telo už je hriešne. Ale keď vieš o tom, že tvoje telo je hriešne, tak to majú mať nenávisti. Nie ešte telo, ale lebo to je chrámom Božím a ten, kto by chcel zničiť chrám, to zničí Boh, ale myslím tie žiadosti. Viete, tie hormóny, toto všetko, tie myšlienky toho tela, to ty všetko musíš nenávidieť, musíš proti tomu, musíš proti tomu bojovať, keď ty vlastne si to tak uvedomíš. A toto je ten hriech, toto je tie žiadosti, to je prvomradý hriech. A keď zničíš tieto hriechy v tebe, keď tieto hriechy budú umrtvené v tebe, tak potom tie hriechy, ktoré sú okolo teba, to bude pre teba malina. To bude pre teba malina ich obísť, alebo nie obísť, ale prejsť bez toho, aby si zrešil, bez toho, aby sa ten hriech mohol dotknúť. Ja to viem podľa seba. Viete, mnohokrát ja som videl okolo seba toľko hriechov, aj včera. Viete, tam bolo aj toto, proste všelijaké veci. Ale ja som tam bol tiež medzi nimi. Ale mňa sa to nedotklo. Ale prečo? Lebo nie, že len Pán Ježiš to tam mal, že ide knieža tohto sveta, nemá ani ničoho. Nie. Každý, kto je s Bohom, každý, kto je tej prítomnosti živého Boha, tak nebude mať nikdy nič, žiadne zlo na toho človeka právo nemať. To nie je možné, aby nejaký hriech sa ho dotkol, keď je ten človek s Bohom. Keď ten človek je spojený so živým Bohom. Ako som vám tu vysvetlil o tom slove. Na tom úvode. A toto, čo som vám teraz hovoril, to aj je napísané Lukášovi, 19. kapitole, a tam je o tom Zachéusovi, ale nebudem vám hovoriť o Zachéusovi, ale ja vám chcem prečítať o toho, tam je tom 10. verš. Takže Lukášovo evanjelium, 19. kapitola a 10. verš. Lebo syn človeka prišiel hľadať a spasiť to, čo bolo za ním. Viete, toto Pán Ježiš hovorí, lebo syn človeka prišiel hľadať a spasiť to, čo bolo zahynuté. Viete, zahynúť znamená, že to už nie je. Že proste ty si o to prišiel, ty to proste tam už není, akoby tam už nemá sílu. Niečo, to vlastne, čo malo zahynúť, tak už nemá vlastne sílu. Proste to prišlo o život. A presne pre takéto niečo prišiel Pán Ježiš. Keď ty si zomeral sám sebe, tak preto to prišiel Pán Ježiš, preto to ťa Pán Ježiš zoberie, aby ťa viesť svojou cestou. Lenže ako ťa bude niesť toho svojou cestou, on ťa prišiel hľadať vlastne, on ťa našiel, on ťa vlastne prišiel vlastne hľadať a spasiť. A to spasenie, viete, to slovo vám chcem vlastne vysvetliť, spasenie znamená, podľa toho, ako to ja vním, ako som na to ja prišiel, ako som to ja skúmal, spasenie znamená to, že ty poslúchaš Pána Ježiša Krista a tej chvíli, keď máš ten ča. A tej chvíli, keď máš spojenie s Bohom, tak vtedy, tej chvíli si spasený, pretože ty si tým s Bohom. A tam, kde je Boh, tam je spása, tam je proste sloboda, tam je On, tam je dobre. Ako som vám aj doteraz vlastne hovoril, a
prečo si vlastne zachránený a prečo si vlastne spasený? Pretože ty si musel aj zomriť. Pretože Pán Ježiš neprišiel hľadať a spasiť niečo, čo je živé. On prišiel hľadať a spasiť to, čo bolo za ním. To znamená, že on, viete, my sa museli zdať všetkého a potom Pán Ježiš ťa doberie, on ťa zachráni, on ťa vystopoci, on ti dá všetko, čo máš mať, ako učeník Ježiša Krista. Lenže ty, ak si sa ty nezdal niečo, ak ty ešte v sebe niečo máš, ako som aj minulý, ten koreň ešte tam je, ten zlý koreň, a ešte ty si ho tak nevidel, ako si ho nevidel, že ty sa toho nezdal, ty si nebol už dosť a ja už idem teraz takto robiť. Proste si nebol také rázne rozhodnutie. Viete, tak potom ešte tam nemôže prísť to, že Pán Ježiš príde k tebe a ešte, že proste ťa, ako je napísané, lebo syn človeka prišiel hľadať a spasiť to, čo bolo za ním. Viete, spasenie znamená to, že ty si s Bohom, že ty si prítomnosti živého Boha. To znamená podľa mňa spasenie, že ty proste si spoznaný, ty si proste spojený s Bohom. A to cez to slovo, že Pán Ježiš to takto ukázal a ty to poslúchaš, ty to robíš a preto vieš, ty si spasený. Ja to preto viem. Neviem, ak to je nejako ináč, tak ja neviem, ale ja to preto tak viem, že som spasený teraz už, pretože viem, že to slovo poslúcham. A preto Boh sa k tomu prizná, tomu slovu, a ja mám takú radosť, takú, ja nechcem povedať, že silu, nepozrieť sa na telesnú silu, ale silu, moc lásky, ja viem, a tá sila lásky mi dáva taký rozum, že ja som spasený už teraz. To nie je len, keď príde Pán, že zoberie ma, že to bude len niečo také normálne. Viete, to bude niečo normálne. Ja už teraz som spasený, zachránený. Prečo? Lebo som sa všetkého vzdal. Ja som to všetko vzdal tak, že ono to bolo mŕtve, ono to zahynulo. Čo zahynulo? No z čoho malo vyslovenie zahynulo? Čom som bol? No to napríklad, keď som hazardoval. A bol som vlastne fajčiar. A bol som zlý napríklad na moju ženu. Proste nevidel som sa s ňou ničím dohodnúť. Proste ešte na moje dieťa som bol zlý. A proste som nevidel nič znášať, ako by som mal znášať, ako ma Pán Ježiš učí. Ale keď Pán Ježiš prišiel a o čom mi hovoril, cez to slovo, no tak som vedel, toho sa musím zdať a chcem mať toto. Čo chcem mať? No chcem mať ten víťazný život a chcem byť taký ako Pán Ježiš, čo som vlastne vám spomínal. Ide kníža tohoto sveta a nemá na mi ničoho. A ja som lebo plakal, oči, aký nechcem byť hambu, ja chcem byť víťaz, ja chcem víťaz nad tými búrkami, nad tým strachom všetkým. A to som takto nemohol, viete, ako som bol ja. A keď mi Boh pomohol sa toho všetkého vzdať, a ja som bol také rázne rozhodnutia, že ma to niekedy až bolelo. Niekedy, viete, to bolo veľmi ťažké, ale ja som to robil. A stále dokola som to robil. Trvalo to, viete, ani nedlho, aby ma toho vyslobodil. A teraz sa cítim slobodný, teraz sa cítim, proste mám pokoj. Viem, že ako Pán Ježiš, čo vlastne mi hovorí, hovorí mi to tak, aby keď vlastne prichádza kníža tohoto sveta. Aké kníža tohto sveta, že aj teraz bude kníža tohto sveta. Ale ak na tebe niečo má, no tak potom, ale keď na teba niečo má, tak to potom zoberie. Viete, to je hriech, nepokoje, rozrušenie, proste zlé myšlienky, zvady tam, Galatianom tam, čo hovorí, čo je ten zlý duch, čo stojí za tým vlastne zlým duchom. Ale ty ak sa nedáš, prečo sa nedáš? Lebo si tie lásky z tej večnosti, to už není o litere, to už není o nejakej múdrosti a len o nejakom duchu a len o nejakom živote. To už ide o ponorenie ešte viacej sa donútra. Ešte viac. Viete, Pán Ježiš, viete, on prišiel, Boh ho poslal, ale Pán Ježiš sa viacej a viacej ponáral naspäť Otcu. Viete, tá jeho služba nebola 10 rokov alebo neviem koľko. On bol na tomto svete dotedy, kým mal byť, a potom začala tá jeho služba, potom tá jeho služba trvala neviem koľko, 3 roky alebo neviem koľko. A potom išiel aj k nebeskému Otcovi, lebo on sa viacej a viacej ponáral do tej slavy nebeského Otca. Do toho, čo Otec mu mal, čo mu Otec dal. A teraz sedí po pravici moci Božej, Pán Ježiš. Viete, a primúva sa za nás. A hovorí za nás, nebeským Otcom. A viete, ja vám dneska mysl chcem tam upriamiť. Na tú lásku, na tú večnosť. Že ty chod do Božieho slova. Ty buď Božieho slova, ako sme počuli, pamätaj si Božie slova. Ale nerob to len tak povrchne. Keď tam ideš, otvor to Božie slovo, ako keby si našiel poklad. Porovnávam to, viete, sme na tomto svete, tam možno budete to tak viacej to tak porozumiete. Predstavte si, že by ste išli niekde von na prechádzku a zrazu pred vami padne, ja neviem, skadial velikánska truhlica, ktorá bude mať, ja neviem, 2 metre a tam budú diamanty. Viete, a ty by si tam išiel, že ty, ja, podľa mňa by si tam utekal, lebo by si ho otvoril, že tam by bolo diamanty, bohatstvo. Ale tam by si preto išiel, pretože tvoje oči by to videli a ty by si preto tam vlastne išiel, pretože ty by si vedel, že to je bohatstvo pre teba. Viete, a to som vám tak povedal, také telesné bohatstvo. A preto nejdeme my tak do Božieho slova, viete, do hĺbšej a hĺbšej takej oblasti,
toho ducha, pretože my si neuvedomujeme, že aký poklad je tam. Lebo my to nevidíme, my vidíme len slovo a nevidíme to, čo stojí za tým, čo je tam hlbšie, hlbšie a hlbšie. Nevidíme, aké tam prúdia výživy, požehnania, sila. A to teraz si iba tak vymýšľam a to je niečo ešte oveľa lepšie, čo sa nedá povedať žiadnou ľudskou rečou, ani inakšou rečou. To ani aniel nedokáže povedať tak, ako čím je Boh. Ani žiadny aniel to nedokáže povedať. Viete, to dokáže povedať len Boh cez svojho syna, Pána Krista, to tak, keď príde k tebe a urobí si tebe príbytok. To je to, čo u teba je už amen, to je tá pravda. A toto má v tebe rásť, to sa má cez teba rozšíriť. Toto má byť to veľké pre teba. Preto Pán Ježiš hovorí, toto je to prvé a veľké prikázanie. Milovať budeš Boha a potom vlastne aj svojho blížneho ako samého seba. To je to veľké, Pán Ježiš hovorí. Veľké. A to prikázanie nemá byť ani kde. To je to len srdci vidíte. A to sa má rozšírovať, Pán Ježiš hovorí, to je veľké prikázanie. Veľké, to sa má rozšírovať, to má byť veľkánske. A takto to vlastne máme takéto zmýšľanie mať. Pretože ty, keď máš zmýšľanie, že ja mám príbytok len tam niekedy v nebi. A že ja mám príbytok, nie, ja neviem, proste už nemám tu ten raj. Ale mám tu len trápenie, mám tu len toto. Toto není Kristus. Toto není syn živého Boha. Alebo není on v tvojom srdci taký prvší. Není tam on, ty ho ešte nepoznáš, Pána Ježiša. Alebo on si v tebe neľúbil príbytok. Prečo? Lebo ty nie si v tom jeho slove a nezobraz to slovo jeho nie je len vážne. Ale si to jeho slovo netúžil po ňu. Pretože viete, k Pánu Ježišovi Kristovi išli veľa ľudí. Aj boli nasýtení. Lenže iba tí učeníci, viete, ktorých Pán Ježiš si, to nie Pán Ježiš, ale Boh, ktorý si vyvolil tam, ktorý Boh mu dal, tak vlastne len tí boli stále pri ňom. Viete, len tí počúvali to jeho slovo, tí boli v takej blízkosti pri ňom. A takisto aj teraz my tu, viete, hriešnici, ako my hovoríme, že tí, ktorí tu nie sú, že oni sú vlastne hriešnici, oni teraz nie sú, že tu na nepočujú Božie slova. Ale my sme teraz v tej jeho prítomnosti, Bože. My teraz máme tú milosť, že my počujeme Božie slova a my môžeme teraz rozdávať všetci. Čo máme im rozdávať? No keď máme nie stojiť zle, tak budeme rozdávať toto, budeme znášať zle. Máme nosiť vlastne nejaké slovo, máme voľa čo povedať, tak budeme to dávať. Ale keď to vlastne aj nám zle povie, ako nám zle povie, že nepríde do zhromaždenia, že nás to akoby nahneva alebo čo, tak už aj tam máme roznášať čo? Že máme znášanlivosť roznášať. Čiže to je ovocie Svätého Ducha. Aj tam je hovorené aj o znášanlivosti. To je tiež ovocie Svätého Ducha. A preto ja vám chcem tam upriamo byť tú myseľ vlastne v takej poslušnosti Pána Krista, že Pán Ježiš takisto zachránime. Ktorí stratili všetko pre Pána Krista, ktorí sa stali všetkého. To nie je ľahké, to je veľmi ťažké, ale tak ukážu, ako minuješ Pána Krista. Ja som to tiež tak musel urobiť. Nie, že musel, ja som to chcel robiť. A Boh, keď vidí to, že ja chcem, tak on mi tom pomôže. Však aký rodič by bol taký, že by nehal, neviem, kde je tá moja dcera. Že by ho nehal, že aby som nevie ešte chodiť a potom tak strkol a povedal chod. Však to žiadny rodič by to tak neurobil. Ešte nevie chodiť, tak uchytím za ruku a pekne s ňou pôjdem. No poďme jeden kročík, druhý kročík, tretí, štvrtý a poď a radujem sa z toho aj ja, aj tá dcera. A takto isto aj nebeský otec, aj Boh. Keď ty si slabý, keď ty to nedokážeš sa zdať niečoho, čo vieš dobre, sa má zdávať. To nevadí. Ty len si. Ty len rob pre to, čo môžeš urobiť, to rob. Poviem vám to, ako som to ja urobil, ja som mal, viete, ja som, nie že by som to ja dokázal prestať od hazardu, alebo od fajčenia, alebo už to nie len od tohto, aj od kopu iných vecí, to nie je len. Lenže ja som robil také rozhodnutia, proste ja som mne to hnevalo. Viete, že ja som robil toto, popri tom som chcel toto. A potom som na to modlil, plakal som, lebo mi to bolo, čo mi nesedelo. Tá láska, ktorou som bol ja dotýkaný, tá radosť tým pokojom, tá ono mi bolo, čo urobil, že to nie je dobre, toto, čo máš. A zase tá láska, viete, ona mi to ukazovala. A teraz, ako som sa ja poď tomu tak postavil? No tak, prišiel z hromaždenia vlastne domov a niečo som videl, viete, tie tikety, ktoré som mal vnútra na stole, viete, tam jeden tiket ja som dal 10 eur, druhý tiket tam som mal 30 eur, tam také, proste veľa tiketov som mal tam pripravených, že keď tie zápasy budú hrať, aby som to ja sledoval, a či vyhral, alebo prehral. Viete, tie všetky tikety, viete, čo, ktoré som tam mal, ešte kartičko od Fortuny, niečo sa v tom vyznáte, také kartičky boli a tam vlastne máte vklad, peniaze a tak. To som všetko zahodil do záchodu. Keď môj bratrenc to videl, pretože tedy akurát chodil stále ku mne, viete, pozerať tie zápasy, alebo aj on podával, viete, a keď to videl, lebo akurát bol u mňa, že som to všetko hodil do záchodu, tak na mňa kričal. Viete, nadával, ešte dokonca tedy som ešte tak, že ja som nadával tiež jemu, veľakrát mi sa tak škriepili medzi sebou a som tedy aj ťa zrešil. Ale ja som urobil ten krok. Viete, ja som to všetko zahodil pre Pána Krista.
Mnie to było jedno, że tam było 10, 20, 30 euro. Ja som chcel len to, čo miał, čo som ja vnímal. Ja som za tým to chcel ísť. Popritom som potom zase išiel podať. Viete, to vám tiež chcem povedať. Zase som to išiel robiť, ale potom ešte viac som peniaz do toho dal, lebo som chcel vlastne vyhrať, lebo som zase vlastne zrešil, ale zase som urobil to, som prišiel zase domov a zase som to zamotil. To sa týkalo aj tabaku. Bola tabaky, cigaret som mal doma. Som prišiel domov, zo zhromaždenia. Viete, plný tej lásky, plný tej sily. Som to zrobil hneď a urobil som ten malý krôčik. Som to zobral a všetko som to vlastne ľudil do koša. Potom som si zase kúpil nejaký cigaret. Zase som kúpil ešte viac, ako som mal predtým. Ale potom zase som robil to isté, zase som to hodil do koša. Moja mama videla fajčiarka aj s mojim očimom a tí keď videli, že čo robíš, všetky tie tabaky, ktoré oni chceli fajčiť, všetko som to zahodil, tak moja mama si aj vlasy trhala vlastne. Ani sa s mojou koľkrát nerozprávali, že vlastne čo robím, že ani sem chodiť nemám a tak, že čo to som vlastne robí. Hovorím, ja neviem, ja proste mám veľkú lásku a proste ja som mal radosť sebe veľkú. A vám to preto vlastne hovorím, pretože Boh je takýto. On sa ťa dotkne a teraz choď ukáž. Choď ukáž. Ukáž ti, ako ma ty, ako mi ma berieš, alebo choď ukáž, ako si mi uveril, alebo čo si ty prijal. Choď ukáž to. Tak urobil Pán Ježiš aj učeníky. Bol tu, bol čo ich naučil, ale potom on odišiel. Áno, dostali Svätého Ducha, ale potom už s nimi akoby tak nebol. Už potom tam bol len ten duch. A my máme teraz toho ducha. To nebol len tam pred 2000 rokmi ten duch. Aj teraz. Však je napísané. Na počiatku bolo slovo, a to slovo bolo u Boha, a to slovo bolo Boh. A potom ďalej, že všetko poslal skrze neho a bez mňa neposlal nič z toho, čo postalo. A tak ďalej. A tento je ten duch, ktorý aj teraz aj v nás, aj tebe, aj vo mne má stáť. Má byť taký vrúcný, taký horúci veľmi. Do čo máš horúci? No do Božieho slova. A čini tú lásku cez všetky. Čini to, čo sa Bohu ľúbi. Viete, ja vám to konečne do situácie mám ten dohovoriť. To som vám chcel vlastne povedať, tá moja téma bola o tom, že večný život je láska. A láska to je večný život. A teraz ty, keď chceš mať večný život, lebo Pán Ježiš, on ti dá večný život cez nebeského Otca. On preto prišiel, aby si nezahynul na veky, ale aby si mal život. Viete, a ty ten život nebudeš mať nikdy, keď nebudeš veriť jeho slovám. A to preto jeho slovám máš veriť, pretože jeho slovo ťa vždy zavedie hlbšie. Jeho slovo ťa ešte viacej a viacej a viacej. Či si myslíš, keď pôjdeš do neba, že tam sa budeme nudiť, tam sa nebudeme nudiť, viete, tam do toho neba, keď vlastne pôjdeme, dostaneme to nebeské telo, ktoré má inú slávu a tam každým dňom, pred tým trónom Božím, nebude takisto. Každým dňom tam bude úplne inakšie, akoby, nechci povedať chápanie, úplne inakšia radosť, láska a pokoj, tam bude každým ešte väčšia a väčšia. Viete, takéto je kráľstvo Božie. My teraz si povieme, no, že stačí takto, keby nasledovať Pána Ježiša Krista. Stačí, keď budeme takto učiť. To tam nefunguje, takto v Božom kráľovstve. Tam každý deň to rastie, tam to rastie. Anjeli Boží tam každý deň silnejú a silnejú. Preto Pán Boh všemohúci posiela anjelov aj ku tebe, aj ku mne. Aby nás viedli, aby ho čo robili. Oni sú silní, tí anjeli Boží. Oni, preto Pán Ježiš, viete, že slovo aj teraz má tú moc, pretože v Božom kráľovstve to rastie, on sa to rozšilí, Bože, to kráľovstvo, tá dobrota, to veličenstvo Bože. To sa stalo, to rastie toto. Aj my máme rast. Ale nie, že poďme, takto sme a stačí, alebo vôbec nerastieme, alebo sme takýto iba, nejaký chorý, zakrypatený. Máme rast každým dňom a keď nerastieme, tak máme hľadať príčiny. Máme ísť tam, kde sme sami, úplne sami. A tam, kde sme sami vlastne, tam máme odovzdať to svoje srdce. Ukáž svojmu Bohu, ako ti na tom záleží, na tým, že si hrešil včera, alebo dneska, alebo že toto máš, takýto problém, že ja som mal ten hazard, fajčenie, alebo toto, proste všelijaké veci, to nešlo iba o toto. Čo sa týka, už som sa zle správal mojej žene, ani som mu neznášal nič a ja som tomu za to plakať. Veľakrát sa stalo, že som ešte aj pri moju ženu išiel a plakal som, hovoril, Maja, odpust mi, ale ja to nevládzem, proste ja som to ich nevládal. A potom bolo tak, že viete, veľakrát sme sa hádali v kuchyni, však. A veľakrát som plakal vlastne pri sporáku, viete, tam bol taký kútik a veľakrát som tam plakal pri sporáku, lebo som nie, proste ja som bol nervózny na ňu. Ale vždycky pod viecnom prišiel, povedal som, prepáč, odpust mi. A modlil sa to, nie pri nej, ale potom komórke som sa modlil za to. Alebo som išiel von, za garáže, niekedy na basketbole koši. A tam som sklonil svoj dom a plakal som tam, horko som, veľmi som tam plakal. A Boh potom prišiel čas, viete, kedy som mohol prísť, viete, viete, ženy majú také tie svoje dni, kedy sú také nervóznejšie. A ja som tým mohol prechádzať, mohol som to znášať. Niekedy mi to nebolo jedno, čo tá žena hovorí. Ale som to mohol znášať.
Hovorím, Pane Ježiš, ty si hodný, ale ty vidíš, ako ma teraz toto pichlo. A ty vidíš túto zbraň a túto zbraň, ale ja to pre teba budem niesť. Nemá pichajú, nemá strieľajú, nemá niečo robia, ja to budem niesť pre teba. A Boh to videl a posilňuje ma. Aj každý z nás bude posilňovať, ale on chce vidieť to tvoje a moje srdce. Viete, prečo chce vidieť srdce? Lebo to je také dôležité vidieť to srdce, lebo srdce, viete, on, Pán Ježiš mal tiež srdce. Ale v tom srdci nebolo nič iné, len tam bola tá láska Božia. A my sme stvorení pre nič iné, len pre tú lásku Božiu. Pre nič, ty nie si stvorený na to, alebo ja poviem to na seba. Ja nie som stvorený pre robotu, alebo nie som stvorený, ja neviem prečo, pre moje deti, pre moju ženu, alebo nie pre koho. Ja som stvorený pre Božiu lásku. Aby som ja spoznal každý deň viac a viac mojho Boha, aby som ja vedel, že on je so mnou a to je ten život, to je tá večnosť. To je ten môj poklad, to je to moje kráľovstvo, s ktorým sa ja budem chváliť každý dňom. Každý deň sa budem chváliť, že aha, toto mám ja, toto je môj poklad. Čo je môj poklad? No ten život Boží, to je môj poklad. A ja vám to hovorím nie, pretože ja to mám, toto chce dať Boh každému. Dokonca tomu najväčšiemu ani chudobnému, alebo neviem, aký je človek, alebo hriešnemu, Rom, Slovák, taký alebo taký národ, on to chce dať všetkým túto lásku. Preto je človek stvorený, pre Božiu lásku. Amen. Amen.